René Vlažek, Crosslick, workout číslo 4. Babka číslo 2. Dobre, ideme na to, ne? Pred kamery nebudeme moc celiť. Lebo tento si prenajal celú dobu. Poď.
dozadu, vystretá pozícia, musí prehnutá a vyzadu dobre, ale pekne rovno. Snaží sa tiekom dotknúť činky a to z ťažu, keď to je to nebo na... Thank you.
máš 5 minút. Pot! Odrene, pot! Teraz, zabir, pot! Pot!
10, pož, zaber. Ešte dáš. Ešte dáš. Ešte dáš. 3, 2, 1, staj. Pekne. Ale na ruky nič. Piťte slamku. Pekne, pekne, René. Môžeš zakývať na kameru. Kamera dobrá. Rozhodcov dobrý. Svetlá, slabá.